Také, že keď som kúpil. A ešte vám môžem povedať aj ten druhý. Môžem vám povedať aj ten druhý. Keď je tu 750 ľudí, tak vám kľudne poviem aj ten druhý. Ten je určite dlhší. Ten je určite dlhší. Povedz, no jasné, povedz. Poviem vám ho, kľudne vám ho poviem. Keď je tu toľko ľudí, poviem vám ho. No, asi jeden jediný krát, to som ešte chodil, myslím, neviem, či som chodil, nie, na základnú som nechodil, bol som asi prvák alebo druhák na strednej. Možno som, ale cvičil som, už som vtedy cvičil, myslím, že som v druhom ročníku začal cvičiť. Cvičil som už, no a ja bývam v tejto dedinke, proste, to je 2 km od Dubnice, ale proste keď niekto býva jak resto, tak to je 5 km, proste, vieš. Za restom, keby som chcel ísť peši, tak je to 5 km. Bola zima, viem, že bolo tak mínus dosť. Bolo mínus dosť a to je fakt velikánska zima. Mínus dosť bolo a proste asi jeden jediný krát fakt som bol do jednej slečny úplne zahladený, úplne mi šibalo proste, fakt motko. Namotaný motko, vieš. Fakt, to bolo asi jeden jediný krát, čo sa mi to stalo. Ona je z Dubnice a býva, keď chcete ísť za ňou peči, tak je to fakt možno 4, možno 5 km. Bola zima, samozrejme, že som mal 16, možno 17 rokov. 17 som nemal, mal som 16 asi. Bola zima a hovorím, že nemal som koruny, nemal som nič, bol som študent proste, vieš, hovorím, no taxíkom nepôjdem, ja to serem a ja som bol tak s nej hotový a teraz sme si písali a ono bolo možno polnoc, možno jedna hodina, fakt bolo neskoro dosť. Že však príde, nie, že pôjdeme sa niekam prejsť, alebo tak, hovorím, prejsť sa chcete teraz noci, že áno, pôjdeme sa niekam prejsť, hovorím, prejsť, ty kokos, bolo minus dosť, nevadí, oblekol som sa a predstavte si, išiel som peši. Išiel som peši, dal som si bundu, dal som si šal, dal som si rukavice, všetko, čapicu na hlavu, nie, išiel som peši. Cez cestu snežilo, hnusne, zima bolo, navracanie bolo, fujavica. Nejako som to prešiel, fakt mi bol odpor, neprišiel som tam k nej, normálne takto ma vykliepalo, ako rezeň. Nie, nebola to Romana, volala sa Nikola. Prišiel som za ňou. No a proste sme sa fakt prešli. Myslel som si, že ma aspoň zavolala dovnútra, ale ona hovorila, že nie, že proste brat je doma. On nemala rodičov doma, ale že brat je doma a že to nie, že to je na prd. Hovorím, okej, pohodičke. To mi hneď prišlo zle proste z toho. A už som, ona mi čo si vyprávala, som rozmýšľal, ja tým ako budem domov, vieš, hovorím, ty kokos, oni boli, ti hovorím, možno 1, možno 2 hodiny bolo. Fakt. A mrzlo, strašne moc mrzlo, hovorím, ako ja pôjdem domov, ona mi niečo vyprávala a ja som normálne takto do vzduchu sa pozeral tie hviezdy a rozmýšľal som, že asi ako pôjdem domov. A ona, že ty ma vôbec nepočúvaš. Ja som sa ňou pozeral, že čo by som ťa nepočúval, ja som ťa počúvam, Nika, však jasne, ja len pre teba prosím som tu. Ja by som asi nešiel 5 km, vieš, a ona úplne, že aký si zlatý, že si prišiel 5 km a bla bla bla. Viem, že sme sa tam desi po parku prechádzali. Nakoniec dostal som pusu na ličko. Chápeš? Na ličko. Blížime sa k tomu najlepšiemu, ľudia, No, dostal som pusu na ličko, rozlúčili sme sa. Neviem, koľko bolo. Fakt. Bola strašná tma, dajme tomu, že boli 3 hodiny, viem, že bolo veľmi neskoro, boli 3 hodiny, hej. Hodinku sme sa prechádzali, išiel som domov. Išiel som peši, zase som išiel peši. Najväčšia zima na svete, normálne na sibirskom póli som bol, či na severnom, či jak sa to volá, Sibír proste. Chápeš? Sibír. Išiel som a taká cesta je, takto je cesta a tu je taká rola, proste tu sa kukurica, kraviny sadí, kto býva v Dubnici pozná to. A na ďalšej je ďalšia rola proste, ona je lúka velikánska, vieš, a takto len cesta ide stredom ide cesta proste, tu je lúka, na tej, takto tam to ukážem, tu je lúka, tuto je cesta, hej. Tak som si vykračoval po tej ceste, vieš, bola zima proste, všade sneh, takže bolo aspoň trošku vidieť, viete. Kto išiel, sibirský pol, kto išiel už peši v zime, tak vie, že keď aj mesiac svietil, proste bolo to pekne vidieť, ale nevidel si dobre, ale trošku si videl. Zrazu len chlapci, potúlam sa ti ruky ovačku, no som išiel maličky, zrazu len predo mnou asi 10, možno, nie, viac, to bolo možno 20, možno 25 metrov, čierna machula, ale veľká čierna machula. Kúkam na to, ja som zastavil som, ja som úplne prestal sa hýbať, hovorím, že to je diviak, že on asi v zime nespí, nevedel som, či spí diviak v zime alebo nie, hovorím, že medveď spí v zime, že medveď by to asi nemal byť. Hovorím, to je diviak, že on ma tu rozkmáše, veľká čierna bobula. Tam hovorím, bolo to, ja neviem, aké to bolo veľké, fakt väčší pes. Hovorím, oh shitty, fucky, že to čo je? Velikánska čierna svinia tam proste bola, hovorím, to je diviak a on ma tu roztrieska, ja mu neujdem, Normálne som ostal takto, v
pomykove a hovorím, ono to ide ku mne. Ostal som takto úplne bezhybne, hovorím, ono to ide ku mne, no teraz čo mám robiť, budem tomu utekať, tomu neujdem, preskočím ho alebo čo. Pozerám na to, furt to išlo bližšie, chlapci, to bol taký vlčiak, jak Sejuani, kto hrával LoLku, tak pozná Sejuani, proste obrovský vlčiak, on mal moc kilo, velikánsky čierny vlčiak a že len tak si vrčkal na mňa, vieš. Ja som vytiahol telefón, tak som na ňo zasvietil, takéto mal zuby, jak tento kľúč, takéto mal zuby, fakt, takéto mal zuby proste, jak ten kľúč. Hovorím, no hento, keď sa do mňa zakusne, ja som bol vprede, ja som bol bledý, hovorím, ja som rátal, že on si ma pomýlil s tým snehom, lebo som bol taký biely, vieš, že ja tam len padnem a on ma nenájde, lebo ja budem taký bledý, s tým snehom proste. On tam proste na mňa prčkal, že tam podprčkával na mňa, hovorím, čo mám teraz urobiť. Hovorím, keď začnem utekať, on sa po mne rozbehne a do chrbáta má rozdrápenie, že ja isto sa nechcem nechať rozdrápať do chrbáta. Proste vtedy mi už bolo úplne všetko jedno, on bol fakt obrovský. Ti hovorím, že on mi bol normálne, ja som stál a on mi bol isto aj popas. Hovorím, ty kokos, toto mi bolo treba, že proste nevytráfal si ho, vieš, dostal si pusíku a to ešte aj na líco. A nič sa nestalo, je ti zima a proste teraz sa tu rozškúpe nejaký pes. Hovorím, nič krajšie nemohlo byť, nič večer si neviem inak, alebo ráno, už bolo ráno. Neviem si ráno inak lepšie ani predstaviť, nie? Že proste rozbije ťa tu nejaký pes. Čo mám spraviť? A on furt na mňa vrčal, boli sme normálne tvárou tvár. Videli ste 300, jak ten oný na začiatku, jak napichol toho vlka, tak to bol on ten vlk. Tvárou tvár normálne proti mne vrčal, hovorím, bol som asi 5 metrov od neho, 5 metrov som bol od neho, možno menej. Pozerám na neho, hnusný výraz tvári, hovorím, čo mám spraviť, viem, že som mal v ruke telefón. Kúkam na ňo, s tým telefónom tam takto len posviecujem, on furt na mňa vrčal, hovorím, začnem utekať, rozbípam sa zadu, čo mám spraviť? Preplo mi, neviem prečo som to urobil. Začal som vrieskať, a takto som ten telefón zdvihol do ruky, že sa zaháňam a začal som bežať proti nemu. Ja už som čakal, že už len takto na mňa, že už ho môžem objať. Že proste na mňa on skočí a odpustí mi z hlavy, vieš? Že mi kus hlavy normálne odškubne. Bežal som proti nemu, začal som vrieskať, že ten pes, jak to zbadal, normálne sa na mňa kúkol, normálne schoval zuby a že zakňučal a začal bežať preč. Normálne začal bežať preč, počúvaj, mne už ho bolo tak ľúto toho psa, ja som mal také nervy, ja som mal taký pretlak, jak som ja bežal, tak som aj vrieskal, že poď sem, už som bol hrdina, proste s telefónom v ruke som ho chcel upmásať. Bežal som, pes chvost medzi nohy a bežal chlapci a ja za ním som skoro dobehol. Vám hovorím, že som skoro dobehol. Ja som začal vrešťať s tým telefónom v ruke, že poď sem, už neutekaj, a on od hračky, kukačky a bežal a preč proste do role tam, kde si zdrhol. A ja som išiel za ním, jak sa zrobil, mi to bolo jedno. Cez rohu za ním som išiel, kým som sa neudýchal, tak asi 7 metrov som bežal, robím si srandu, fakt som dlho za ním bežal. Vieš, že som za ním dlho bežal, lebo som bol strašne rýchlo doma. Normálne som začal vrešťať, že poď sem, po psovi normálne som držal v ruke, telefón, aký by som držal tehlu a začal som vrieskať. A pes ušiel mi preč. A už som bol doma nasratý. Som dobehal, že videl, som bol nasratý proste a furt som si vykrikoval, poď sem, proste som bol hrdina už. Už som sa na ňo veril, normálne som si na ňo veril, že proste ho odhodím preč a budem utekať preč. No. Chlapci. A nakoniec som prišiel domov zmrznutý, neviem koľko bolo, po 4 hodín ráno, zmrznutý, dal som si horúcu sprchu, varil som si čaj a viem, že som aj prechladol a bol som chorý. Nechodil som ani do školy a schudol som tak 5 kg za tú chorobu, lebo som nejedol. Takže si predstavte, že skoro som zahynul normálne, zamrzol som, ešte som aj schudol 5 kg, lebo som ochorel. Kvôli tomu, že som dostal túto pusu. Sú všelijaké situácie, Není každý deň nedeľák sa hovorí. Že hyena versus pes, vidíš? On možno vedel, že ja sa smejem jak hyena. Že 300 bitva pri Duvnici. Vy ste retardovaní. To nebola bitva. Ja som ho zahnal preč. Zahnal som ho do brdele. Takže si mal dosť kilo. On mal dosť kilo. Ten pes mal dosť kilo. Ja som vtedy nemal dosť kilo. 5 kg dole. Jebať kardio. On mal dosť kilo. Ja som nemal dosť kilo. Ja som mal vtedy malinko. A som začal len cvičiť. To som asi tak prvý rok cvičil. To išlo super, nie som nabral, som sa cítil obrovský a proste ochorel som a schudol som 5 kg. Kvôli tomu, že som dostal túto bočku. Tuto. Či mi dala? Nie, nedala mi. Toto mi nedala. S tou som nikdy nič nemal. Akurát tak som dostal bočku tuto. Tuto som dostal bočku.
800 ľudí. Vy ste špinavci, vynatý moje príbeh. Prvý sex, nie, to vám nepoviem. To vám nepoviem. Nič to bol, akože ľudia by som to mohol povedať ako príbeh, ale nič také hrozné sa dá. Ale stalo